So, you two are all hooked up now, is that it? Where's Ashley? Tak ľudia, zase sme v tuneloch. Vítajte v 29. epizóde Resident Evil 4. Minule sme bojovali so Sedlerovým to, čo bolo pekne nepríjemné. Takže poďme sa baviť ďalej. Tu bol ten náš obchodník a... Aha! Tu bol plot, my musíte ísť tam s tým spodkom. Ja som si myslel, že to je dobrovoľné, ale vlastne to nie je, dobre. Takže mali by sme mať všetko a... Jeda, prastaré ruiny. Aby sme si zopakovali situáciu, Ashley nevieme kde je, teda niekde tady. Budeme čo ešte asi Krauserovi a iba Sedlerovi. A ešte celému zvyšku kultu samozrejme, lebo prečo nie ja? Máme ešte kompletnú výbavu zbraní, magnumy, dokonca magnum získava totálne veľa munície, čo je zaujímavé. Ale trošku ten inventár stráca miesto, že? No, asi budem musieť použiť granáty v ďalšej bitke. Dobre, checkpointík. Oh. To čo je zase za pevnosť kultu? Aj. Dobre, ja si pripravím granáty. Aby sme ich keď tak použili. Vyprázdnili to miestečko. No dobre. Čo to safra je? A najlepšie sa mi páči, že nikde nikto. A potom zoskočím dole a zrazu ich tam bude milióny. No dobre. Dobre, zatiaľ to vyzerá na jednosmerku, paráda. Teda oni môžu zoskočiť zo strechy, že? No, ozaj. Obchodník mal aj jeden sprej, tak som ho kúpil. Ako sme na tom vlastne s liečením? Ja som aj zabudol. Dobre. Jednu červenú bylinku by to chcelo. Teraz neviem. Poďme. So, you two are all hooked up now, is that it? Where's Ashley? Do you really want to know? She's beyond that gate. Ah! But you'll need 3 insignias to open it. What are you gonna do, Krauser? There's one in the north, and the other in the east. And let me guess, you got the last one. It pretty much means you're on a tight leash. Uh-oh! Sounds like you thought this one out pretty well. O nie. Naozaj? Krauser? Leonku? No čo urobíš? Yes! Čo robí? Leone? Okay, tak toto je hnusné. Dobre. Použij sprej. A možno... Yes! Okej. Okay. O? Niekam zmizol, čo? Takže toto bola len prvá pasáž. OK.
Že som sa mohol behnúť celý čas. OK, Krauserko. Možno ozaj Magnum nie je zlý nápad použiť na neho, že? No dobre. Flash granátik. Otázne je, stále tu niekde sliedí, alebo ukáže sa až v určitý moment teraz? Copak. No dobre. Yes! Poď. Ty ninja! OK, ale... ten flash granát sa celkom hodí na toto. Dobre. Brokovnica, ďakujem. Veľmi dobre slúžiš, brokovnica. OK, žiadne odbočky? Ale celkom zaujímavý boss fight, musím povedať. Jasné. Tu sú tie tri insignie, chápem. Ne? Lapi! Viete čo, ja mám toho dosť. Leone? Ne? Au! No tak. Dobre. Úplne zbytočne míňam tú muníciu. No poď. OK. Ďalej ťa nebudem míňať, zlatičko. Pán Sedler sa s tebou ešte musí zoznámiť. OK. First aid spray, super. Ďakujem. Akože možno by som si ho mal dať, že? Dobre, sem nepôjdeme ešte. Sa zdá aspoň. Kam mám ísť najprv? Hen tam. Ja chcem ísť najprv sem. Krauser. Ahjaj. Nejaký granát dole po schodoch? What do you intend to do restoring Umbrella? To bring order and balance to this insane world of ours. A psycho like you can't bring order or balance. You don't seriously think a conservative mind can chart a new course for the world, do you? Ďakujem. Počkať! Výborne.
OK, Leonku. Nebudem ťa riskovať. Ale no tak. Čo môžem spraviť? A čo z toho mám? Že odtiaľ to zmizol. Som mŕtvy. Šmária. Je nejako prekliate odolný? Čo je toto? Ale ne. No jo. Ach jaj. Multistage boss fight úplný. Hlavne keď robíš ma to isté dookola sa mi páči. Dobre, ešte trošku. Tak. No tak. Na čo tu je toto, prosím vás? Táto páka. No jasné, teraz pôjdeme tam dole, že? Jej, bylinka. No to ďakujem. Teraz by sa oveľa viac hodilo... liečenie. Ne, ne! OK. Maj sa. Ty prevíte. Pekná pasca, ale. Neobnovila sa tu niečo? Šmária. Leone, ty si mal teda kolegu. OK, kam zase ideme? No dobré, asi sa blížime ku koncu, ale... Ak to bude koniec toho boss fightu vlastne? Čo to zase? Čo to zase je? Ako by nestačilo, že tu je Krauser. Je tam niečo? Šmária. Drony? Čo zase? Prečo tu má drony? OK, pištolka má nejako veľa munície. What is it that you fight for, comrade? My past, I suppose. Umbrella. Oh! Ale stihol som to. To je hlavné. Maria, tento boss fight. Ne! Munícia! No dobré, no. Ja akože najviac dúfam, že tu je niekde nejaký checkpoint, viete? Lebo ak tu nie sú checkpointy, tak je to totálne na nič. O nie, zase tu bude. No iste! No iste toto. Čo je toto za strešnú arénu? O nie. Toto spustí boss fight, že? To je tá insignia.
Tak najprv tady. OK. Zelená bylinka. Máme 3, takže jednu si dáme do zásoby. OK. Epický súboj dvoch starých kolegov. Two down, one more to go, Krauser. We'll see about that. Asafra. Witness the power! You've lost it completely, Krauser. Prepare for your death, Leon. Ne! Ne! Naozaj? Rýchlo, rýchlo. Rýchlo, granát. Čo mám robiť? Ja ho mám fakt poraziť do 3 minút. Že by? Leone, myslíš, že je čas na ten raketomet? Ja neviem, na čo je čas, Leone. Leone, ty mi vôbec neradíš. Pomoc! Dobre, Leone. Je fakt, že ťa nemôžem nechať zomrieť. Dobre, pištolka. No tak. No tak, Leone. Jedna X, blbé X a C. Toto má stíhať stlačiť? Ja to nestíham stlačiť. Nestíhavam to stlačiť! Leone, čo mi to robíš? OK. Ale no tak. Počkať. Prečo to nebuchlo? Buchlo. OK. Ale toto...
O ne. O ne, ono t- ešte ja sa musím ponáhľať. No ne. Čas beží. Počkať. Ešte niečo? Preč? Rýchlo, rýchlo. Počkať, to až tu ma to ešte ohrozí? Tu dajte pokoj. Daj to tam. Daj to tam! Daj to tam! Yes! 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 Rýchlo, preč! Uj, ďalšia kapitola 5-4. Okej. Tak sa ešte pozrieme na začiatok tejto kapitoly. Toto bol hnusný boss fight. Asi sme práve zničili nejaké starodávne ruiny. Okej, munícia, ako sme na tom, no. Totálne zle. Ja som nevedel, čo na ňom dobre funguje, tak som... Okej, Magnum, solidne máme ešte muníciu. Teba asi... Hej. Teba som sa snažil používať, ale nešlo mi to. Lebo to neexploduje hneď, ako k nemu príde. Dobre, ale máme plný život. To neviem, či je darček od hry, alebo čo. Alebo, okej. No dobre. Submission, to je tá strelnica. Počka, tu už nie je obchodník. No hezky. Dobre. Viete čo, ľudia? Na túto epizódu to stačí. Ďakujem za pozeranie. Prajem príjemné hranie. Majte sa.